Tak toto máme naše ženy, ktoré bojovničky za spravodlivosť. Slovenské devy, ktoré čakajú na kytice. No, paráda. Ideme sa pozrieť sem, takto, že ako to vyzerá tu. Takže takto to tu je. Tak sa nám to nazbieralo. Toto sú všetko zamestnankyne Anželovu. Provokatéri. Medzinárodný deň mafiánov! Pozrite sa, čo robia s ľuďmi! Pozrite sa, čo robia s ľuďmi! Pozrite sa! Toto s vama spravia! Keď poviete slovo, toto s vama spravia! Medzinárodný deň mafiánov! Medzinárodný deň mafiánov! Dobre, chod si Matoviča, on je manipuloval. Dobre, na to. Jak? Pozrite sa! Mafiáni za mňu! Haló, páni policajti, prečo nekonáte? Majte prenajať! Páne, prečo nekonáte? A nejak mafiáni! Počúvajte ma, prečo nebraníte toho občana? Tohto pána. Čo mu robia? Napadli ho tam vnútri, títo páni. Ale ja to mám nahraté na kamere, ja vám to ukážem, keď chcete. Nemôžete zakročiť, vy ste tu pre občanov, máte ich chrániť, nie? No však ja neviem, však hovoríte, že kývate hlavu, alebo ja neviem. Či máte to zakázané? Prečo by sa to mali mať zakázané? Však ja neviem, však tohto pána napadli. Páne, prečo ste ho vyhodili? Prečo ste ho napadli? Ešte raz, neopovaž sa ma dotýkať. Neopovaž sa ma dotýkať. Hej, pán policajt, tohto človeka vnútri napadli, mám to nahraté. Poďte sem! Poďte sem, pane! Haló, pane! Počúvajte ma, vy tu slúžite, vy ste tu preto, aby ste bránili a chránili občanov slovenských. Ale ja som videl, ako ste sa chovali. Ja vás poprosím, aby ste, prosím vás... Páne, ani sa ma nedotknete. Ani sa ma nedotknete.